Mesto v týchto dňoch, ale myslím, že to nebude len vec dní, ale mesiacov, pripravuje nové PHSR, teda plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta. Na čo to je vôbec mestu, alebo teda je to potrebné pre mesto ako také? Áno, v tomto prípade ide o dôležitý strategický dokument, ktorý jednak teda mesto má povinnosť zo zákona spracovávať, ale zároveň myslím, že by sa na tento dokument nemalo pozerať len ako na povinnosť, ale je to strategický dokument, ktorý významnou mierou určuje a konkrétne definuje plány rozvoja mesta na nasledujúce obdobie, v tomto prípade na obdobie 7 rokov. Čo všetko sa tam vlastne plánuje, alebo viem, že ste do toho zapojili, alebo práve chcete zapojiť aj obyvateľov. Takže čo tam sa všetko na tých stranách bude rozoberať, teda myslím v tom pláne? Tak na to, aby sme dobre naplánovali nejakú budúcnosť, potrebujeme celkom dobre poznať tú aktuálnu situáciu, respektíve minulosť. To je teda jednou z úloh tých dotazníkov, ktoré momentálne sa snažíme či už distribuovať, alebo teda sme ich zverejnili na internetovej stránke. A týmito dotazníkmi chceme jednak získať informáciu priamo od občanov, ako vidia život v meste, ako čo sa udialo v meste za posledné roky a čo by pre mesto očakávali, že sa udeje v nasledujúcich 7 rokoch. Viem, že ste to rozdelili vlastne na také dve kategórie v úvodzovkách občanov, teda sú to obyčajní ľudia a podnikatelia. Tiež to tam nejak bude diferencované v tom pláne, že zvlášť nejaké veci VZNK pre podnikateľov a zvlášť, čo si prajú občania? Čo sa týka tých dotazníkov, tak tam máme, ako hovoríte, dva druhy dotazníkov. Jeden je pre občanov, druhý je pre podnikateľov. A to rozdelenie je preto, lebo každý dotazník má iné otázky. Ako v niečom sú aj rovnaké tie otázky, ale teda v podstate sú tie otázky iné, lebo od každej tejto skupiny chceme iné informácie. No a samozrejme, to PHSR-ko bude teda obsahovať informácie potrebné nielen teda pre rozvoj, nazvime to, občianskej spoločnosti, ale aj informácie, ktoré teda budú napomáhať rozvoju podnikania v meste. Dobre, už keď sme pri tých dotazníkoch, na začiatku ste teda načetli, že už sa snažíte teda kontaktovať občanov. Kde to môžu získať taký formulár, dotazník, a bude to teda len v elektronickej podobe alebo aj papierovej? A potom sa pozrieme na to presne, čo to obsahuje, aké konkrétne otázky, ktoré by mohli byť napríklad sporné alebo málo jasné pre ľudí. Vzhľadom k tomu, že chceme osloviť naozaj čo najväčšiu časť obyvateľstva a teda vieme, že nie každý má či už prístup alebo možnosti vyjadriť sa elektronicky, tak ten podstatný dotazník, ten najdôležitejší, teda ten dotazník pre občanov, okrem toho, že je zverejnený na internetovej stránke mesta a takisto na Facebooku, kde teda na základe týchto zverejnení je možné vyplniť elektronický formulár, tak okrem toho do konca mesiaca marec plánujeme rozdistribuovať do každej domácnosti aj teda jeden kus toho dotazníka v papierovej forme. A následne občania budú mať možnosť tieto dotazníky odovzdať či už na mestskom úrade alebo na ďalších miestach, ktoré budú uvedené v dotazníku. A teda my sa vlastne k tomu dotazníku dostaneme aj v tejto papierovej forme. Je to anonymné? Dotazník je anonymný. Myslím, že sú tam nejaké základné otázky, teda čo sa týka pohlavia toho, kto to vyplňuje, nejaké zatriedenie do vekovej skupiny, aby sme teda vedeli, či uvedené potreby prichádzajú od nejakého tínejdžera, mladého človeka, alebo možno je to naozaj potreba seniorov. Takže základné informácie o tom človeku tam sú, ale dotazník ako taký je anonymný. Čo to obsahuje? Myslím, ten dotazník, samozrejme nechcem všetky otázky tu rozoberať, ale možno nejaké také tie pre vás také najpodstatnejšie, alebo možno vysvetlíme tým ľuďom nejaké otázky, ktoré by mohli byť nejak si sporné alebo zle vysvetlené tými občanmi. No, prvá otázka, alebo teda prvá vec, ktorú chceme zisťovať, je,
že ako sú ľudia spokojní so životom v meste. To znamená, pýtame sa napríklad, ako sú spokojní s možnosťami bývania, s možnosťami kultúrneho vyžitia a teda a teda. Na tieto otázky má vlastne ten človek možnosť odpovedať, som spokojný, alebo som skôr spokojný, alebo neviem, nezaujíma ma to, alebo som nespokojný. Mm-hmm. Čiže takéhoto druhu. Toto je vlastne taká prvá časť toho dotazníka. Potom následne sa pýtame na ceny a poplatky v meste, daň z nehnuteľnosti, daň za psa a teda tieto informácie, kde teda občania majú možnosť vyjadriť, že či tieto ceny považujú za vysoké, primerané, možno aj nízke. Takisto ďalšia informácia, chceme vedieť, odkiaľ ľudia čerpajú informácie o dianí v meste, či teda navštevujú webovú stránku, či chodia na Facebook, alebo chodia radšej a uprednostňujú osobný kontakt so zamestnancami na úrade. Takisto by sme chceli vedieť, na ktoré oblasti by sa mal sústrediť rozvoj mesta Žarnovica, to znamená, čo by tí ľudia chceli v nasledujúcich rokoch, na čo by sme sa mali zamerať, či už je to budovanie cyklotrás, bytová výstavba, rekonstrukcia ciest a chodníkov, alebo takéto veci. Dobre, koľko to má otázok a koľko to tak môže trvať občanovi vyplniť? No to, čo som vám teraz vymenoval, tak to už je v podstate viac ako polovica, priam by som povedal, že 3/4 toho dotazníka. Čiže celkovo tých otázok je menej ako 10. Ako dlho to bude trvať vyplniť? No, ak by to človek prebehol len tak veľmi rýchlo, tak si myslím, že ten dotazník vie mať vyplnené za 2-3 minútky. Ak sa človek naozaj nad tým zamyslí a teda chcel by nám potom tam dať nejaké vlastné názory, nejaké vlastné nápady, ktoré teda môže aj samozrejme tam napísať, čiže potom si myslím, že vyplnenie toho dotazníka môže byť 10-15 minút. Čiže veľmi, veľmi rýchly prieskum by sa to dalo takto nazvať. Hej, že... Áno, nie je to nič také, čo by teda toho občana zaujalo, alebo nie, že zaťažilo, ale zaťažilo na dlhší čas. Dobre, no pripomína mi to v súčasnosti teda sčítanie obyvateľov, teda to, čo v úvodzovkách vyhlásil štát, tak niečo obdobné v podstate robíte aj vy. Samozrejme, nejde tu o počty, ale tiež chcete získať nejaké informácie, aby ste potom vedeli naplánovať na ďalšie obdobie. Na aké obdobie potom vznikne ten nový plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja? Tento plán je na období 7 rokov, to znamená od roku 2021 do roku 2027. No, vy ste povedali, že dotazníky do konca mesiaca môžu vyplniť, buď teda tak, alebo tak elektronicky. Potom vy to asi idete spracovávať, akožto mesto. Kedy bude vyhlásený nové PHSR-ko? Ešte k tomu času spracovania dotazníkov. No, my sme pôvodne plánovali tie dotazníky len elektronickou formou distribuovať. Ale keďže sme sa nakoniec rozhodli aj rozdať dotazníky občanom, tak tým pádom je potrebné predĺžiť aj tú dobu, dokedy nám ľudia môžu odpovedať. To znamená, vyplnenie dotazníkov sme predĺžili až do 11. apríla. To je proste termín, dokedy ktokoľvek ten dotazník dostane, či už na internete, alebo v papierovej forme, ho naozaj do toho 11. apríla môže vyplniť. Tak nie do konca mesiaca, odovzdať. Ale do 11. apríla. Do 11. apríla. Na začiatku ste povedali do konca mesiaca, že sa to musí vyplniť. Tak potom som sa možno nesprávne vyjadril. Do konca mesiaca plánujeme tie dotazníky distribuovať. Aha, tak. A pôvodne, áno, aj pôvodne sme plánovali, že do konca mesiaca, marca, do konca marca by mali byť aj zodpovedané. Ale keďže tá distribúcia ešte len bude do konca marca, tak potrebujeme nechať väčší časový priestor a tým pádom tá možnosť odpovedať je do 11. apríla. Dobre, a potom to PHSR-ko nové kedy vznikne teda? Odkedy bude platné? Od jesene alebo ako to máte? Zazmluvnenú máme na spracovanie tohoto PHSR-ka Univerzitu Mateja Bela v Banskej Bystrici. S tým, že ten zmluvný vzťah, ktorý máme, je uzatvorený do 31.7. To znamená, očakávame, že 31.7., teda koniec júla, bude PHSR-ko kompletne spracované. Následne samozrejme musí ísť do mestského zastupiteľstva a musí byť schválené.
tam očakávam, že teda možno ešte vznikne nejaká diskusia, možno budú nejaké úpravy, ale teda ja si myslím, že najneskôr koncom leta, možno august, by som očakával, že to PHSR-ko bude schválené. Dobre som to pochopil, že veľkú úlohu tam hrá práve tá univerzita Matia Bela, že vy s tým v podstate nebudete robiť ako keby nič, že to oni všetko spracujú a posunú vám výsledky tejto ankety. No, keď by sme povedali, že my s tým nebudeme robiť nič, to by bolo možno trošku také znehodnotenie práce ľudí na úrade, ktorí sa tomu venujú. Nemyslím tým seba, myslím viac mojich kolegov. Áno, Univerzita Mateja Bela naozaj hrá kľúčovú rolu, to znamená, oni sú spracovatelia toho celého. Ale podstatou toho celého PHSR-ka sú údaje. Údaje od občanov, údaje od ľudí z úradu, údaje od poslancov, údaje od podnikateľov, od verejného sektora. Čiže my tu ľudia na úrade máme na starosti v podstate pripraviť pre univerzitu v najlepšej možnej miere tie podklady, čo myslím si, že nie je úplne jednoduchá úloha. Takže čo sa týka prípravy podkladov, to je na pleciach úradu a samotné spracovanie, vyhodnotenie, naformulovanie toho celého, tak to je to robí univerzita. Áno, ja som to tak aj myslel, teda, že čo sa týka ankety ako také, že vy s tým nebudete vlastne, vy to nebudete sčítavať, vy to nebudete vyhodnocovať. Vyhodnocovanie dotazníka a ankety bude robiť univerzita. Ten regionálny rozvoj, myslím si, že je veľmi zaujímavá a dôležitá téma a teda zastávame názor, že by ju mali robiť ľudia, ktorí sú v nej doma. Takže preto sme aj naozaj oslovili univerzitu, ktorá teda v tejto oblasti naozaj či už vyučuje alebo robí nejaké vedecké projekty. A je to veľmi dobrý spôsob, ako prepojiť prax a teóriu. Aj teda pre tých študentov samozrejme na jednej strane. Aj vám to samozrejme pomôže, odbremení vás. Bude to mesto niečo stáť? Áno, bude to mesto niečo stáť, bude to 9850 eur, keďže zo strany univerzity sa na tomto podiela kolektív, myslím, okolo 8 až 10 teda vysokoškolských pedagógov. A celé to začalo už koncom minulého roka, bude to trvať do toho júla, ako som spomínal. Takže je to takmer 10 mesiacov práce. Dobre, ako veľmi a čo všetko je pre mesto potom záväzné, čo bude v tom PHSR-ku na to ďalšie obdobie tých 7 rokov, dobre? Áno, 7 rokov. Ako je to záväzné? No, ten dokument je tak záväzný, ako záväzne ho mesto teda bude uskutočňovať, hej? Ako zákon nám hovorí, že my to PHSR-ko musíme mať. A napríklad jedna z úloh toho PHSR-ke je, že ak by sme žiadali o akékoľvek eurofondové projekty, tak to PHSR-ko musíme dokladať. Pokiaľ nemáme PHSR-ko, nemôžeme žiadať o eurofondové projekty. Teda, že to musí byť už v tom PHSR-ku, že sme niečo také chceli niekde vybudovať? Presne tak. Eurofondy nám nepodporia teda akýkoľvek projekt, ktorý nie je v PHSR-ku a samozrejme ani nám nepodporia projekt, kde to, ak by to PHSR-ko vôbec neexistovalo. A neobsahovalo tam takéto... Áno. Ako samozrejme, ono je to v podstate živý dokument, čiže my, ak by sme chceli, tak my môžeme to PHSR-ko aktualizovať, môžeme ho revidovať, môžeme ho zmeniť, môžeme ho prepísať. Tomuto sa v podstate medze nekladú. Čiže, ale nemyslím si, že to je bežná prax. Štandardne, naozaj, ak je to PHSR-ko spravené dobre, čo teda verím, že naše bude, tak ten rozvoj toho mesta na tých nasledujúcich 7 rokov je v celku dobre uhádnutý. Obsiahnutý, to obsahovo. Dobre, na záver zopakujme už len pre tých občanov, čo sa od nich žiada a dokedy? Prosíme občanov, aby teda ak majú záujem prispieť k rozvoju mesta, aby vyplnili dotazník, ktorý nájdu či už na internete, alebo vo svojich schránkach do konca mesiaca marca. A do konca mesiaca marca nájdu ten dotazník v schránkach,
a termín na vyplnenie dotazníka je 11. apríl. Mm-hmm. Tak fajn, tak nech sa to podarí a ja ďakujem za váš čas. A ja ďakujem za túto možnosť, že sme takýmto spôsobom mohli to PHSR-ko trošku spropagovať. A teda prosím ľudí, aby naozaj tú šancu povedať niečo do rozvoja mesta využili.